Pobočka Sever Turčianskej knižnice v Martine bola po rozsiahlej rekonštrukcii dňa 29. septembra slávnostne otvorená. Je to úplne nové. Tá pôvodná pobočka zmizla z povrchu zeme, zbúrali sa steny, zostali len tieto stĺpy a plechová strecha a všetko ostatné sa postavilo na novo. Čo je veľká vec, pretože to staré bolo naozaj staré, bolo to veľmi energeticky náročné. Cez okna ťahal chlad, unikalo teplo a nás to stalo veľké peniaze. My sme šťastní, že toto máme. Plán investícií na modernizáciu pobočky vznikol ešte v roku 2018. Rekonštrukciu oddelili komplikácie s verejným obstarávaním, neskôr pandémia koronavírusu. Tie podmienky tu boli naozaj veľmi zlé, že tá energetická úspora predpokladám, že bude citeľná aj pre samotnú turčianskú knižnicu. Proste aj podmienky mali zlé ľudia, aj klienti, aj zamestnanci a tie úniky tepla boli neskutočné, takže verím, že tá tepelná pohoda spôsobí aj možno, že väčší rozkvet, ešte väčší rozkvet. Pobočka Sever funguje ako komunitné centrum pre sídliska Sever a Košúty. Knižnicu pravidelne navštevujú deti z 5 základných škôl, ktorým bude slúžiť aj novovybudovaná klubovňa. Voľný čas na pobočke Sever trávia aj deti z materských škôl a mnoho seniorov z okolia.